sexuálny predátor Jeffrey Epstein. A jeho práca je naozaj veľkolepá. Ak by sme poskladali papier po papieri na seba, dosiahli by výšku Eiffelovej veže. Dnes je už asi každému jasné, že nepracoval sám a že bol pravdepodobne platený tajnými službami desiatky a desiatky rokov. Znásilňovania, orgie a neuveriteľné utrpenie. A kto sa toho všetkého zúčastňoval? Najbohatší ľudia tejto zeme. Najväčší štátnici nášho sveta a dokonca aj členovia kráľovskej rodiny. Presne takto vyzerá aktuálne svet, keď mu vládnu práve títo ľudia. Títo ľudia, ktorí denne na televíznych obrazovkách hovoria o láske, súcite. A ako by sme my, obyčajní ľudia, mali žiť. Nuž, zdá sa, že svetlo prichádza tam, kde doteraz bola naozaj obrovská tma.